Je tu ďalší diel série Rondongo Quiz. Mám 5 životov, 5 nápoved, žiadne platné ovplyvnenie. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 10, 30, tam je nárast o 20, potom nárast o 29. Takže nárast o 20, potom o 29. Čo ďalej? Nárast o koľko? To je asi 60, o 38. 20, 29, 38. Ako keby to pribúdalo po deviatke. Tak ak je to pravda, teraz by to malo byť o 47. Je to tak. A ďalších 9 bude 56. 144 plus 56. 144 plus 6 je 150, takže mala by to byť presná 200. Ktoré si to slovne je gramatickým vzorom pre slovenské podstatné mená? Stroj, žena, skriňanie. Ktorý tvar patrí na miesto otáznika? Keď to položím na seba, tak čo nám vznikne? Bude tam iba modré dvakrát po sebe. Modré dvakrát po sebe je tu a na kraji to musí byť. A potom z druhého kraja tam bude medzera, medzi tým zelené. Tak vyzerá to byť tento. Nič podobného tu nie je, takže trojka. Koľko rokov v jednom miléniu? Tisíc. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 4, 5. Náraz o 1, náraz o 8. Náraz o 27, 64. To vyzerajú byť mocniny. Tu máme 8, 2 na tretiu, 1 na tretiu, 2 na tretiu, 3 na tretiu, 4 na tretiu, naraz o 5 na tretiu, to je 125, plus 104 je 139, nie, 239, tak 125, ešte raz, 5 na tretiu je 125, keď to dám dokopy, 129. No, 229, tak. Ten národ vymyslel pušný prach Číňania. OK, môže mať každý tým pri setnutí na lade maximálne 6 hráčov. Najväčšia planéta slnečnej sústavy je Jupiter. Na ktorom kontinente sa nachádza Aliaška v Severnej Amerike? Latinský škorpión Scorpius. Akú medailu získali českí hokejisti v Nagáne? Zlatú. Ako sa dá slangovo vyjadriť slovo ponožka? Fusakla. Ktoré číslo patrí na miesto otáznika? Bude mať význam tá modrá, bledomodrá farba alebo nie? Ideme naskôr na stĺpce. 4 a 3 je 7, no, nepasuje to už tu. 10, 14, 20. Tak prvý stĺpec je 20. Tretí stĺpec 10, 15. A tento bledý 14, 19, 26. No tam nevidím nič, že by nasvedčoval na nejakému vzoru. Keď idem po riadkoch 12, 18, 26.
26, 26. To by niečo mohlo byť. Takže poriadko 26, 6, 10, 16, druhý riadok 16, a tretí riadok 5, 6, 13. Takto to bolo 16, ale takto 4, 8, 10, 16, 5, 7, 9. 16 z toho nedostanem nejako. Alebo 7 a 6 je 13, 13, 4 a 4 je 8, 8, 4. Som myslel, že to mám. 13, 13 vychádzalo, 8, 8 vychádzalo, 4. 4, 8, to nevychádza. Nie, 4, 8, 4, 9. No ale keby som to dal ten súčet, tak tu znam jednotku. 6, 6, hlasovanie ostatných. Trojka. Prečo trojka? 7, 9, 12. Trojka. 3, 8. No neviem prečo trojka. Netuším. Hlavné mesto Veľkej Británie je Londýn. Kradnúť, potreba kradnúť, kleptománia. Koľko kotočiek bude v stĺpiku na miesto otázniku? Aká farba tam má byť? Fialová. 1. O 3 viacej 4. Tak fialové 1, 4. Potom nevieme. A potom ich tu koľko je? 4, 6, 8, 10. Keby to malo byť pravidelné, že po troch, tak 7. No aj by to šlo 7. Je to taká možnosť, je. Opäť, čo bude miesto otáznika? O 1, o 4, o 9, o 16 mocniny. Nasleduje mocnina 5, to je 25. Spolu to bude 60. Ťažkých otázok. Lenicko-Valtický areál v Moravskom kraji. Knihu Spalovač mŕtvol napísal. Dáme nápovedu. Bas Fuchs. Dám Bas. Bol to Fuchs. Spalovač mŕtvol Fuchs. Mal som použiť inú nápovedu. Koľko planet má slnečná sonda? Merkur, Venuša, Zem, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptún, 8 alebo 9. Najzápadnejšie v Českej republike leží Karlovarský kraj. Grand Canyon je v USA. Motocykly, ktoré značky sú české výroby, Java. Aký názov nesie vinný medzi produkt skvasený mušt Burčak? Staré príslovie hovorí, že kam nechodí slnko, tam chodí lekár.
Džembe. Africký hudobný nástroj sa mi zdá. Džembe. Dobre. Judista Lukáš Krpálek. To bude nejaký humpolec. Lukáš Krpálek, hlava. Krpálek. Ktoré si to auto nevyrába v Nemecku? Audi, Opel, Saab. Peter Hapka bol známy český skladateľ. Dobre, mám späť život. Ktorý obraz zapadá do logickej rady? Keď to dáme dokopy, to čo je rovnaké, to zmizne a zostalo vlastne iba toto a toto. Teraz čo? Je to osová súmernosť? Vyzerá to tak. Zetko, toto. Vypadne vrch, vypadne šikme, tak zostane toto, toto a spodok. Je to tá osová súmernosť? Aj vyzerá, áno. Takže toto s týmto. Zostane vrch. Vrch. Zostanú tri strany. A jedna uhlá priečka. Také niečo je tu, iba toto. A už, no tri strany, lebo jedno je jeden. A nie všetky, lebo to, čo iba raz sa dáva. Takže všetko dookola a jedna, a to je nie toto. Trojka. Aká automobilová značka má Bika? Bika má Lamborghini. Hlavné mesto Bulharská Sofia. Stredozemné more je spojené s Atlantickým oceánom. Týmto prelivom, Gibraltarským. Ktorému štáty patrí táto vlajka? Vyzerá to byť Maďarsko a Maďarsko je dvojka. Myslím do kromnice A plus A minus a toto vypadne. Minus A je 35, takže Ačko je minus 35. Ačko je minus 35. Druhá rovnica, toto vypadne A plus B, čiže minus 35. Keď dáme na druhú stranu, to bude plus 35, takže Bčko by malo byť 135. Dve Cčka. Plus 2Bčka, to je 270. 2Ačka, to je minus 70, sa rovná 150. Takže 2Cčka plus 200 sa rovná 150. Keď dáme 200 na druhú stranu, dostaneme tam minus 50. Takže Cčko je na polovičku minus 25. 7B. Bčko je tých 135, takže 7 krát 135 deleno Ačko je minus 35. Tá 135-ka to je čo vlastne? Dá sa to, to je vlastne 5 krát koľko? 5 krát 35, že by to bolo? Nie. Dá sa to nejako, zlomky tu nie sú, budem sa nejako vydeliť. Sandvičko to môžem vykrátiť a potom 5 mi 45 deleno minus 5 je minus 27. Minus 27 plus Cčko je minus 25, takže minus 27 minus 25 Ačko sa zmení na plus 35 a ešte jedno Cčko minus 25. Minus 25, minus 25, to je minus 50, minus 77,
Minus 77 plus 35, to bude minus 42. Je to také niečo. Nevyšlo, že minus 42. A to prvé hneď. Dobre. Doplňte čiarkový kód. 0. Neviem, či tie čiarky majú nejaký význam. 3, 4, 12. O jednotku, o osmičku. O 27. Vyzerajú to druhé mocniny. 27. Nie druhé, ale tretie. O jednotku, o osmičku. 4 na 3, 64. Aj to vyšlo. No a potom 5 na 3 je 125. 125 dokopy bolo 228. Takže tie čiarky tam boli asi len na okrasu. Aká značka automobilov sa vyrába Mladej Boleslavi Škoda? Ktorý štát si referendum odsúhlasil odchod z Európskej únie? Veľká Británia. Čo sa podľa rozprávania najviac bojí upír? Upír sa bojí cesnaku. Ktorá časť domina chýba? 1 plus 2 je 3. 1 plus 5 je 6. 1 plus 5 je 6. A tam 5. Dobre. V akom storočí objavil Krištof Kolumbus Ameriku? Nejako 1400, toto by malo byť 15. Šumava C-čko. Šumava, na Šumave pramení Vltava. Ako sa nazýva súsošie amerických prezidentov? Toto by to tuším malo byť nejaké Rushmore. Prenesenie významu na základe vonkajšej podobnosti sa volá metafora. Kto je svätým patronom Českej zeme? Václav. Kamarátka Mikiho Mausa je Mini. Karlova univerzita bola založená. Dáme radšej nápovedu. 1348. 1348. Markomani boli germánsky kmen. Manžel herečky Dany Medžickej. Ona, že by som dal Cupaka. Nie, Václav Vidra. Václav Vidra. Čo patrí na miesto otáznika? Hore, smerový naručičok asi 120 stupňov. Takto. 90. Týmto smerom by tá šipka mala ísť nahor. Ečko. My spúšame Ečko. Dobre. Ktoré číslo chýba? 3 plus 1 je 4 na druhú. 4 na tretiu. Nie, 4. 3 na štvrtú. Tak. Toto číslo, čo tu je. Toto číslo, čo tu je. Dobre. 5 na koľka tu potrebujeme na druhú. Takže dvojka. Nejaké rondogy už mám ešte 200 tisíc alebo 100 tisíc, neviem, 200 tisíc. Tá česká spevačka získala v rokoch 2007 až 2017, 10 rokov po sebe, Zlatého Slavíka. Už je Lucie Bila.
10 rokov. Takže ideme na oblaky. Tie vyzerajú byť rovnaké, len tu jeden chýba. Takže jeden oblak. Tri čiary, to je druhá. Farba zostáva, krídlo zostáva. Takže zatiaľ dve veci. Tráva, dobre. Táto žena. Zatiaľ som len dve chyby našiel, dobre. Dievča, vlasy, to je tretie. Ideme sem. To je to isté, tretie. Lopta, štvrté. Oblečenie také isté. Ruky také isté. Nohavice 5. Lavička 6. Kvietok 7. Lavička je asi rovnaká, že by 7. 8 ich bude. 9. Ešte dve veci som prehliadol. Dve veci až. Teda. Neviem, ktoré. Dve veci až. Farbu som dával. Žena sa mi zdala byť rovnaká. No niekde ešte dve veci boli. Neviem kde. Koľko stupňov sa rovná súčet úlov trojuholníku? 180. Film Nespútaný Django režíroval Tarantino. Hlavné mesto Mongolska Ulaanbaatar. Kým spieva v Lucie Bila pesničku Láska je láska. Láska je láska. Ilona Čaková. Klamejša je Ilona Čaková. Ilona Čaková. Kosovo je na Balkáne. Socialistický je Vietnam. Hlavné mesto Indie je Nové Dili. Najmenší štát Európy je Vatikán. Perpetuum mobile. Stroj, ktorý vykonáva prácu bez vonkajšieho zdroja energie. Čo zapadá do logickej rady? Je to tak, že čo je rovnaké, ide fuč. Takže zostáva toto, takže trojuholník. A opäť sa otočí. Takže zostanú dve čiary kolme, takže takéto enko zostane, takto enko. Takže môže to byť dvojka, trojka, štvorka, niečo z tých. Čo sa s tým výsledným tvarom urobí? Tu zostane čo? Toto, takto. Takže vyzerá to byť na osovú súmernosť. Pri tomto zostane spodok. Spodok a toto. Takže takéto. Nevyzerá to byť v tomto prípade osová súmernosť. Ako keby sa to posunulo jeden vrchol. Posunulo sa aj v tomto prípade jeden vrchol proti smeru. Tu vyšlo tento spodný takto. Nie, tu vyšlo takto. Takto. Posunulo sa to jeden vrchol, takže
Tu vyjde enko. A aké enko vyjde? Takže tak táto čiara tam zostane, táto a tá. Keď sa má ten vrchol presunúť sem, z toho vrcholu ide štvorka, ako keby. Vyskúšam štvorku, dáme ešte 50 na 50, štvorka, dobre. Hlavné mesto talianského regiónu Lombardia, Milano alebo Benátky. Lombardia, dám Milano. To bol dobre, to som ani nevedel, že môžem získať späť životy. Baječná leta pod psa Michal Vivek. Južnej Koreji sa hovorí korejčinou. Bielý balet Real Madrid. Vyhľadávači, čo nepatrí. YouTube není vyhľadávač. Remíza môže byť pat. Ale nie vždy. Google 98, to sa mi zdá byť dosť neskoro, ale je to tak, 98. 1998. Ktorý herec zahral postavu Karola Arazi, Tomáš Štepfer. Ktorý kraj Slovenskej republiky leží najsevernejšie, Žilinský. Švejka stvaril Rudolf Hrušinský. Má povedy, no keď takých 5, to by bolo jedna. Jedna nápoveda, škoda. Telefón Bell. Najvydávanejšia kniha je Biblia. Mauzoleum terakotovej armády Čína. Kto z menovaných športovcov nie je 10 bojár Šebrle? Nie, železný. Ten je autoštepom. Medzi suverénne mestské štáty nepatrí Berlín. Bieloveský prales sa nachádza. Dal by som, že Ukrajina. V Polsku je bieloveský prales. Bieloveský. Ktorý obrázok patrí na miesto otáznika, tak mal by to byť štvorec. Štvorec. Štvorec je vždy zelený. Zelený štvorec a v tom vo vnútri by mal byť trojuholník. A v tom trojuholníku kruh, nie. Počkaj, ako sa to mení. Trojuholník. Centrečko, štvorec. A prečo nie je štvorec, kruh a v tom trojuholník? Keď je to tri, trojuholník. Jeden vnútra. Ten trojuholník sa vždy otáča. Otočený je aj tu, aj tu. C-čko alebo E-čko. Štvorec. Vo štvorci je kruh podľa tohoto.
Tu je poradie, že trojuholník, štvorec, kruh. Štvorec, kruh a trojuholník. Na akom poradí to ide do četa? Štvorec to musí byť. A ten trojuholník sa ako otáča. Tak ako keby oproti. Tak ako keby oproti. A potom... Potom na spodok. Dáme napoveda C-čko. Prečo C-čko? Zelený štvorec. Vytvoril podľa tohoto, tu je zelené a oranžové, tak aj tu musí byť, či nie, zelené, to mi nešlo. Na akom poradí sa to mení. Dobre, 4 životy. Teda nádrž sa naplní ako prvá. Tečie do trojky, tečie do peťky. To je zavreté, takže peťka. Ktorý zo štátov nemá priamy prístup ku Kaspickému moru? Myslím, že Turecko nie je pri Kaspickom mori. Bobinský prales leží na Šumave. Sochu svätého Václava vytvoril Myslbek. Na vyššej rade nájdeme rotundu. Myslím, že to bolo prekvapujúce svätého Martina. No. Mohol som si to ušetriť. Čo dáme na miesto otáznika? 3, 2, 2, 3, 2, 2, 6. Členom akej hudobnej skupiny bol John Lennon, Beatles, spevák kapely Queen, Freddie Mercury a IDS. No, toto by som mal, to je ľahké, no, nikto nie je dokonalý, to uvádzal. Dáme forgač. Dal som odpovedal, nedal som. Jedna smery hodinových, proti smeru dvojka, štvorka, šeska, čiže tri. Pesen František, Lucie alebo Beauty, Beauty by som dal, dobre. Takže 4x toľko bodov rozdiely. Ideme na poličku, pásik zemegula, to sú dva rozdiely, knihy dve, poličky mali by vybavené dvomi vecami, skriňa. Skriňa by mala byť bez problémov. Dvakrát. Kravata, tretia vec. Uči rovnaké, takže tretia vec. Nápis, štvrtá. Stolička je v poriadku. Lampa taká istá, nálepka je. Tu chýba ten vrch 5.
Knihy v poriadku, 5 som našiel. Olovo, plum bum pb. Prasiatko, tigrik, robín. Kto má týchto kamarátov? Prasiatko, tigrik, robín, neviem. Veď som dal vymeniť otázku. Hlavné mesto Španielska, Madrid. Aká farba vnikne zmiešaním bielej a červenej? Biela plus červená. Biela, červená, rúžová. Biela a červená je rúžová. Hlavnú úlohu filmu Mission Impossible hral Tom Cruise alebo Bruce Willis. Tom Cruise. Súčasný spevák sa znamenal pesničkou Tichá voda sa volá Kulus. Čo je v ľudskom tele asi 700 svalov. 4 životy. Kto sa podľa povesti stal manželom kňažnej Libuše? Přemysl Orač. Šmolko s červenou čiapočkou, to je tatko Šmolko. Dráma Karla Čapka, kde sú roboti RUR. Majstrom sveta cestných motocyklov v Kubatore do 500 cm kubických. Máme Mike Hellwood. Ako sa volá herec, ktorý stranuje podstavu Rossa Gellera? Schwimmer. Ross Schwimmer. Dobre, mám životy späť. Tuším po druhýkrát alebo tretí. Rozvedených automy značiek má v logu kosoštvorec. Renault má kosoštvorec. Čo sa nehrá s raketou? Baseball. Ktorý z vedených druhov tanca patrí medzi latinsko-americké samba? Že by som to prešiel úplne všetko. Myslím, to bolo po druhýkrát. Prvé letné olympijské hry boli v Atenách. Univerzita obrany v Brne. Typneme si 2002. Nie. 2004. Tá otázka už bola kedysi, no ale zapamätať si takú blbosť. Disciplínom nestičia v športovej gymnastike ženy. Preskok. Ženy nestičia kruhy. Ženy nestičia kruhy. Tri životy. Koľko je rozdielov? No tak tri sú tu. Farba prvá. Ideme na tú skrinku. Chýba to jedna tá žltá ručka, takže dve. Zatiaľ dve. Na okno ideme. Dve. Tri. Štyri. Štyri. Je ich 6 až. Dve veci som nevidel. 10 kg, 10 tisíc. Írsku prevláda írčina. Dám. Čo? Angličtina? Čo, írčina neexistuje? Jeden život, no.
Bol som optimista, už som pesimista, trojuholník je modrý na českej vlajke. Medzi českých biatlinov som nepatrí šeble. No, uvidíme, aké to bude. Jedna otázka. V ktorom roku bola naručená správka 3 olíšky pro Popelku? 73 dáme. Super, to som nečakal. Takže stále je šanca, že dojdem až do konca. 5, 3. 5, 3. 5 minus 3 je 2. 6 minus 2 je 4. 6 minus 3 je 3. Čo tam patrí? Sa menia tie farby postupne. Modré sa zmení na také úplne bledé. Takže v rohu by malo byť jedno bledé. Jedno bledé a toto sa mení na modré. Bledé, dve takéto. Trojka. No vyzerá to C-čko celkom nádejne. Mám aj nápovedu. Prvá žena vo vesmíre bola Ruska. Najdlhšia rieka je Vltava. Ktoré písmeno chýba? Pondelí, pondelí, úterý, streda, štvrtok. Nie sú to mená dní, mesiacov. Červen, naplne poznám žiadny mesiac. První. A niekedy som to už mal a myslím, že tam bola S, nie S-ko. No. Skôr neviem prečo. Skázaný je múzeum v prírode. Zubov koľko má? Máš 32. Ako karty. Koľko dní má december? 31. Dobre. Mohol by som to dojsť do konca. Slnko okolo Zeme. Slnko sa okolo Zeme neotáča. Čo bude namiesto otáznika? Súčet týchto čísel je 26. Aj tu je 26. Aj tu je 26. Aj tu je 26. 16 plus 10 je 26. Po jednej otázke postupujeme. Prvo číslo je sedmička. Deliteľné iba jednotkou a sedmičkou. To je z i x v. No, keď to ide podľa abecedy, opr z t u v. Takže by to malo byť toto, ačko. Bedží smetana, predaná nevesta. Ktorý obrazec je rovnaký 3-3. Tu ich je nejako veľa. Štvorka, fuč. Aj dvojka, fuč. Štvorka, dvojka, fuč. Teraz mašlička. Štvorka, dvojka, bola fuč. Trojka, fuč. Takže zostáva 1, 5, 6. 1, 5, 6. To má nejaký veľký bok, to nič, zostáva 1 a 6. Čím sa líši jednotka a 6, to je nejaký výbežok, takže 6. 3 zvených
To sú vedených nepatrimi zakladateľov Baťových závodov. Vymeníme. Absolútna nula. Minus 273 by som dal. Ktorá sojová rovnaká dve uši. Dvojka vypadá, trojka vypadá. Nie sú špicaté, takže zostávajú tieto nohy. Sú zle v tomto, zostáva jednotka a štvorka. Jednotka má dole tie packy. Najväčšia pusť je sa hra. Batola. Batola. Do jedného roku. Batola 1 až 3 roky. Batola 1 až 3 roky. Komenský je v Holandsku pochovaný. Prvý prezident Českej republiky bol Masaryk. Čože? Českej Ježiš. Ak to nedojdem do konta, tak to bude vlastná blbosť. Prvé zimné olympijské hry. Šamony. Dobre. Dosiahnutý denný limit, takže spokojnosť.